Minutiny. Minutiny až do personálnych cieľ. Čistá do psa? No, čistá. 30 eur. Na trhu sú psie mastie, ktoré sú buď mixované, že tam je napríklad bravčové hovädzie alebo pes, ale potom sa tam nachádzajú aj také, ktoré sú vyrobené iba zo psa. Tým sa hovorí tzv. Čisté. Teraz sa pozrite, ako sa pokojne v chmienských Jakubovanoch predávajú. Keby si nevral, lebo čo, že napríklad to nesenie psa za priemov výdušok, že to je čisté. Prvo to vidíte jedného psa. Opäť poriadne, že i pejsky až kyšie. Jedna z rodín, ktorá robí psie zabíjačky a živia sa aj psími masťami, nám dopodrobne vysvetľovali, akých psov chodia kradnúť, ale aj ako funguje celý systém. Podľa našich informácií psie masti sa predávajú nielen v chmienianskych Jakubovanoch, ale aj v iných osadách. Dokonca ich nájdete na niektorých trhoviskách ako podpultový tovar. Vyvážajú sa údajne aj do zahraničia, do Anglicka, čiže je jasné, že ide o veľmi rozsiahly biznis. Podľa toho, čo sme približne behom jedného roka zaznamenali v chmienianskych Jakubovanoch, tak sú tam psi zabíjané pravidelne. Nerobí to jedna rodina, robí to viacero rodín a ide o veľmi dobre organizovaný biznis, ktorý na Slovensku funguje už dlhé roky. Doma na dvore zavoláme vám, aby ste prišli uvidíte svojho odčinu. Ja vezmem, rúpem všetko, čisté mesto. A vy ho to robí, budeme spolupracovať. Bez prípravy nie. To nemalite, to určite. Ja som bol plnil až dobrá noho som bol. Potom je pes usmrtený nehumánnym spôsobom. Na videu vidieť muža, ktorý psa udiera sekerou do hlavy. Následne ho zavesia na trojnožku a začnú ho rozoberať. Aby ste nevieli, že môžem hlavy. Meso sa konzumuje a zo sadla vyrába psia masť. Jednu fľašu predávajú podľa veľkosti od 30 do 80 eur. Po našom upozornení prišli na ďalšiu plánovanú psiu zabíjačku policajti aj veterinári. Psa sa podarilo zachrániť, no nechali ho tam. Tam, kde bolo. Pán Vosťový, varíte tie maste? Dobre, sa poznávame, že my sme v tom videu. Medializácia tejto kauzy pobúrila verejnosť a zareagovali aj niektorí poslanci. Už dnes máme zákony, z okolí ktorých by sa dalo zakročiť. A najhoršie na tom je, že my kebyže nemáme redaktorku vás, pani Kevešová, tak do tej osady nikto nepríde riešiť to. Ja som dala návrh na koaličnú rádiu, aby sme sa touto problematikou zapodievali a aby sme preverili aj postupy v štátnej veteríny, aj policie, že či to bolo adekvátne a kde vieme urobiť zlepšenia veľmi rýchlo. Myslím si, že páni ministri sa budú radi zaoberať práve vašimi reportážami a týmto konkrétnym prípadom a preto by sme sa mohli stretnúť aj k tomu.